či ste niekedy boli účastníkom dopravnej nehody, alebo ste teda boli svedkom, že ste videli, že sa niečo také stalo, že a ako ste reagovali? Ja som si sama oškrela auto, keď som začala, neskoro som si robila šoférák a stretla som sa so situáciami, ale tak akože zdravotne som nepomáhala, že nebolo to nutné, čo som bola akože hrozne rada, ale telefonovala som, zariadila som lekára, som zariadila s manželom a tak. Toto, na toto sme poučení, tak toto robíme. Keby sme to niekde videli, tak určite áno. Nenecháme toho človeka len tak, lebo ja napríklad som si teraz kúpila Smarta a ono to má automat. A viete čo, zastala som na ceste a nevedela som sa pohnúť. Tak bolo tiež strašne milé, že keď pribehli za mňou a pomohli mi, že aha, veď toto nemusíš a takto a poď. To sú našťastie a ozaj tie úsmevné situácie, že ľudia pomáhajú, lebo niekedy aj vidia, že sa niečo stalo, ale radšej idú ďalej, že teda možno nevedia, ako majú reagovať, možno sa zlaknú, alebo čo myslíte, ako by mala byť tá správna reakcia, keď sa niečo stane toho človeka? Viete čo, určite by mal zastať, ak tam nie je kolóna, alebo že niekto tam už pomáha, alebo spýtam sa, že aha, máte všetko. Hlavne ja s tým telefónom veľmi často som pomáhala, že privolala som tú 155-ku alebo tú rýchlu pomoc. Hneď som vedela vysvetľovať, hneď sme vedeli, ako z firmy, keď sme išli. Ozaj, my sme narazili do... Raz sme mali taký veľký šmyk a narazili sme do... kamiónu, tak pomedzi kolesa, to bolo strašne nepríjemné, ale takú ducha prítomnosť som mala, že som z môjho auta všetky stopovala som a Nemci mi zaviezli na to miestočinu, kde sme mali to školenie, tú moju osádku a ja som potom prišla za nimi. Aspoň našťastie, že sa teda nič vážnejšie nestalo. A potom človek si je také ponaučenie vezme, že možno jazdím opatrne, alebo niekedy nemusí ani človek jazdiť opatrne, stane sa to z druhej strany. Ja veľmi opatrne. Môj riaditeľ hovorí, že keby Maňa dostala za prekročenie rýchlosti, tak toto by bolo ozaj. A či ste boli niekedy svedkom dopravnej nehody, alebo ste účastníkom boli, alebo ste videli, že sa niečo stalo? Ako ste reagovali? Čo ste robili vtedy? Ja bol som tu pri moteli za pár rokov dozadu. No zareagovať som nemal ako, lebo som čakal na autobus, autobus akurát prišiel a zbehli sa ľudia tam okolo, tak tomu chlapcovi pomohli. Dobre to dopadlo, ja som sa na to pýtal potom. Tak pre človeka je to také, niekto sa zlákne, dostane stranu? Ne, no. A vy ste zrazili toho chlapca, alebo... Nie. Vy ste videli tú dopravnú nehodu, ako sa stala? Je podľa vás tedy správna reakcia? Nezutekať asi pomôcť, alebo... Každý sme voláky, no. Ja neviem, ako by som sa ja zachoval. Nie som moc na takéto veci. Nie každý zniesie, keď je to nejak také tragickejšie, pohľadaj, alebo... Bolo to dosť nepríjemné. Či ste niekedy už boli, nedaj Bože, účastníkom nejakej dopravnej nehody, alebo ste len prechádzali a videli ste, že sa niečo takéto udialo. Ako by ste zareagovali, alebo ako ste reagovali? Bol som účastníkom nehody. Bola to havária mňa, ja som ho sám havaroval. Ale teda v prvom rade som všetkých sa pokusil dostať z auta a zistiť, či sú všetci najskôr v poriadku a potom som riešil ostatné veci, takže tak. Väčšinou človek má také negatívne spomienky z tej havárie, ale možno, že aj nejaké ponaučenie, že keď sa niečo stane. Alebo niekedy nemusí byť práve človek na chybe, stane sa všeličo a niekedy ľudia utečú a teda nepodajú tú pomoc. Čo si o to myslíte vy? Že ako, čo je správne? Ako zareagovať v tej chvíli? Najlepšie je podať tú pomoc. Aj keď som vtedy tam havaroval, tak proste mal som tam auto zapadnuté, potreboval som s tým pomôcť. Veľa ľudí obchádzalo na... Proste nejak sa vyhovorili, ale mi to stačilo pomôcť vytlačiť a potom zastavil taxikár. Sice mal tam aj ľudí a tí boli trochu nervózni z toho, že zastavuje, ale on mi teda pomohol a všetko teda dobre dopadlo. Tak
Ďaká Bohu, teda nápomocní ľudia sa nájdu, aj keď asi menej, ale vždy sa niekto nájde, to je dobré. Či ste niekedy boli účastníkom alebo svedkom nejakej dopravnej nehody a že aké boli vaše reakcie, že čo ste vtedy urobili a tak? Bola som ani nie svedkom, ale účastníkom, kde do mňa vrazil taxikár. Dostala som veľmi vynadané. Od neho? Samozrejme od neho. A keď som teda, že ideme volať políciu, nakoľko chvála Bohu, nič sa vážne nestalo, ani autám, dokonca len sme sa fakt škrabli, kde nedal mi prednosť na križovatke, čiže sme sa tak trošku škrabli. No a keď mi donadával, tak vlastne to bolo vybavené. Čiže nemuseli sme ani policajto volať, teda no on to hneď odmietol, no, nakoľko sa nič nestalo. No ale potom došlo mu to asi až na druhý deň, lebo mi došiel zazvoniť teda, že... Takže sa prišiel ospravedlniť. Prišiel sa ospravedlniť. Tak z tohto mal ponaučenie viac menej on. Tak. No, myslím, že obidvaja, ale... A aké bolo ponaučenie vaše, že... Moje neviem, no ja som teda... Nič som nespravila. Áno. Vlastne moja vina to nebola, takže som bola no, dosť taká smutná z toho. Z jeho reakcie. Z jeho reakcie, samozrejme, lebo dalo sa to riešiť tak, že sme si mohli ruky podať a... byť radi, že sa nám vlastne nič nestalo. Ako sa hovorí, vyriešime to hneď na mieste, ale všetko je to o prístupe. My to vlastne vyriešili, len jemu to teda došlo na druhý deň. Čo sa stalo? Hej, a ešte sa stalo... Napätí na to, on vlastne mal nehodu niekde v Trnave, kde komplet rozbil auto, takže to bolo také asi ponaučenie možno aj pre ňoho, nie ani tak pre mňa. Ako sa hovorí, karma je aj zdarma niekedy v týchto prípadoch a sú aj také horšie veci, že niekedy možno niekto potrebuje tú pomoc, ale ľudia ho obchádzajú, nezastavujú, utekajú. Čo myslíte, čo je správne, ako zareagovať v takej situácii? Viete čo, mne sa už tiež niekoľkokrát stalo, že ma auta vodiči zastavovali a tiež som prešla, lebo človek neverí. Vzhľadom na to, čo vidí v správach, čo sa deje, a väčšinou vozím deti v aute, tak som taká neistá, ale či zrovna potreboval pomoc alebo zviesť, neviem posúdiť teraz. Ale každopádne, keď by niekto videl, že naozaj možno auto v jarku, že ľudia to okolo... To samozrejme, to stojíme vždy. Mm-hmm. Boli ste niekedy svedkom dopravnej nehody, alebo ste videli na vlastné oči, že sa niečo takéto stalo? Mm-hmm. Nič ešte také. A čo myslíte, keby sa niečo také stalo, tak ako by ste reagovali v tom momente? No, už utekala by som k ním najprv. Zavolala by som nejakú pomoc. Mm-hmm. Doktorov, policajtov a tak. Lebo veľa ľudí... Snažila by som sa im pomôcť, akože vyťahnuť ich stade alebo tak. Mm-hmm. Veľa ľudí napríklad ujde z miesta a nepomôže? A nie, ja by som neušla. No. Určite nie. Boli ste niekedy účastníkom dopravnej nehody, alebo ste boli svedkom takejto situácie, čo sa stala? Ako ste vtedy reagovali? To by som musel tiež lepšie zaloviť pamäti. Nazýval som veľa, ale že by som bol nejakým účastníkom takých vážnejších vecí, to nie. Mm-hmm. Nie, nie. Takže aj popri tom jazdení sa nestalo, že by ste niekedy videli... Možno sa mi to asi vyhýbalo, tak videl som, určite som videl, však keď jazdíte po svete, tak aj videl som, ale nebol som tak, že by som bol ja účastníkom. Čo myslíte, keď tak, nedaj Bože, k takémuto niečomu dôjde, ako by sa mali zachovať ľudia, lebo vieme, že veľa ujde z miesta nehody, ako by sa mali zachovať? Mali by poskytnúť prvú pomoc alebo zostať na mieste? To je to najhoršie, čo môže človek urobiť, keď ujde z nehody, že neposkytne pomoc tým iným ľuďom, už akákoľvek pomoc, či by to bolo, ja neviem, privolanie záchranky alebo ja neviem, alebo jednoducho prezrie človeka, či dýcha, či je pri živote, a teda dať informácie, neviem, záchrannej službe. To ja by som takých ľudí odsúdil, čo nezastavia, teda, že čo nechcú pomôcť, alebo čo dokonca, že spôsobia, ujdu z nehody. To je už to, takých ľudí, to je koniec, hovorím. To je také správanie, ktoré sa, to nie je hodné človeka. Lebo nikto nikdy nevie, že kedy on bude potrebovať tú pomoc. Určite, a keď ujde taký, čo spôsobí nehodu a ujde. A dneska asi toho je, by som povedal, že sa toho aj dostáva, že lebo keď sledujete tie, ja neviem, krímy noviny a tieto kadejaké havárie, čo sa udejú, tak asi dosť veľa uteká z tých nehôd ľudí. Máte pocit, že sa boja tej zodpovednosti? Ale... Zodpovednosti sa zrejme len boja, iného niečo, ničoho iného. Mm-hmm. Že si myslia, že sa to utají a že sa to už, ja neviem, nejako ututle, a... mm-hmm. Ale väčšinou sa to asi nájde ten viník. Mm-hmm. A potom to možno tí ľudia lutujú.